Tak pre mňa úplne nová informácia bola, že nabíjanie elektromobilov v Bratislave je zadarmo. Že môžete niekde prísť a tam na tú nabíjačku a že to je zadarmo. To som sa vrátil 25 rokov dozadu a to neviem, či som rád alebo nerád, ale je to zaujímavá informácia. A čo sa týka tej samotnej témy, tak áno, ja si nemyslím, že toto je nejaká vymyslená téma, nejaká akože marketingová. Ne, z toho, čo hovorili tí ľudia, ktorí sú zaujímaví a rozumejú tomu, sa mi zdá, že elektromobily majú budúcnosť, že to není úplná blbosť, že to není iba nejak ekologicky orientované a preto hoci neefektívne, tak to tak bude, nemyslím si to. Myslím, že pri troška premyslení toho a pri troška tvorivosti vedcov a technológov a všelikoho z toho môžu byť ešte prekvapujúce výsledky, čiže nakoniec by som si možno taký automobil aj kúpil. Ja by som povedal, že keďže toto bola už tretia diskusia na podobnú tému, že sme mali o tých smart gridoch Bigfoot a na Pohode bol taký malý Bigfootík o tomto, o elektromobilite, tak to, čo ma prekvapilo, že som sa tu ešte furt dozvedel plno nových vecí, že tá diskusia nebola, že už to všetko vieme, robíme to, čo to bolo pre mňa zaujímavé a otázka, či ma presvedčili. Oni ma nepresvedčili a nikto ma nemôže presvedčiť rečami, akokoľvek zaujímavými a fundovanými, že to má budúcnosť. Ale ten Volkswagen tu rozbieha výrobu tých elektromobilov, to ma presvedčia. Nemyslím si, že by išiel do niečoho. To stále je riziko, to je normálne podnikateľské riziko. To, čo ma presvedčia, keď niekto, kto ukázal, že podnikať vie a rozumie tomu, ide do niečoho takého, to ma presvedčia oveľa viac než akékoľvek reči. Bigfoot.